Ahojte, rozhodol som sa, že urobím ďalšie videjko ohľadne autoškoly. Tento raz to bude jedna testová otázka, križovatková testová otázka, ktorá občas zamotáva hlavu niektorým žiakom. Zažil som to veľakrát, že žiak spravil urýchlené rozhodnutie, lebo to vyzeralo ako jednoznačná záležitosť. Keď sa pozriete na túto križovatku, čo tam vidíme? Vozidlá, ktoré idú priamo, majú červenú, mám tam nejakých ľudí cez prechod, mám tam zelenú šipku doprava, čo znamená, že autá doprava môžu odbočiť. No a tu nastáva ten problém, že ak to vidí, pum, vozidlo, ktoré ide doprava, ide ako prvé a už je tam chyba. Pretože zákon hovorí, že áno, keď mám zelenú šipku doprava, môžem odbočiť doprava, ale musím dať prednosť vozidlám vo voľnom smere. A tuto nastáva ten problém, že z ľavej strany mám zelené vozidlo a na tom jeho semafóre svieti zelená. Je tam taký zelený kruh okolo semafóru, lenže to vozidlo je zelené a teda tá farba semafóru zelená splýva s farbou vozidla, čiže žiak si to častokrát ani nevšimne a už je potom problém. Takže v tomto prípade vozidlo, ktoré má zelenú šipku doprava, musí dať prednosť vozidlu vo voľnom smere. To je to zelené vozidlo zľava a taktiež aj chodcom, ktorí idú cez prechod. Priznám sa, pravdu povediac, takúto situáciu som nevidel na Slovensku. Ak viete o takej križovatke, dajte mi vedieť. Ako jazdím po celom Slovensku často, ale väčšinou, keď je zelená šipka doprava, tak z ľavej strany, ak je táto križovatka riešená, tie autá majú červenú. Nevidel som ešte takú situáciu, ktorá by sa teda takto udiala. Takže napíšte mi, ak ste videli takúto križovatku a dávajte si na túto križovatku na teste pozor. Nech sa vám darí na tých testoch. Ahoj!